Dobrý deň. Pozdravujem, pán Hricko. Som rada, že sa konečne vidíme. A ja som veľmi rád, že vás môžem privítať u nás. Vítajte ešte raz. Môžeme si týkať? Pravda, že ja som Ivan. Ivana, teší ma. Ivka, teda vítaj. Ja som veľmi rád, že si prišla. A musím povedať, že si jedna z prvých, ktorá sa takto zaujíma o túto tému a ja som skutočne veľmi vďačný, pretože táto téma si vyžaduje taký iný prístup a záujem širokej verejnosti, pretože je to dosť tabuizované, aj keď sa niektoré skupiny snažia to nejakým spôsobom dávať do popredia, ale je to stále málo. A tým, že si prišla a prejavila záujem o túto tému, o túto vážnu celospoločenskú tému a tento problém, ja som veľmi rád. Takže vítaj, Ivka. No, ďakujem za privítanie. Reagujem teda na tvoje video. Netušila som, že máme toľko oblastí v Košiciach a v okolí, ktoré žijú na takej hrane vlastne chudoby. Mašličkovo myslím, že bolo takouto tragickou udalosťou. A myslím, že každý, kto to videl, tak ho to nenechalo chladným. Zarezonovalo to nie iba na východnom Slovensku, ale vlastne v celej našej krajine. A rada by som si s tebou prešla možnosti, ako predchádzať takýmto situáciám, ako sa rieši takáto problematika v náväznosti, aké sú postupy, ako sa dá predchádzať takýmto situáciám celkovo, nie iba na východnom Slovensku, v okolí, a teda na Slovensku, aby sme vedeli na to upozorniť, aby sme vedeli k tomu zaujať aj stanovisko a byť nápomocní. Budem veľmi úprimný. Neviem, či som ten najpovolanejší ťa nejakým spôsobom nasmerovať, ale budem sa snažiť na základe svojej praxe, ktorú mám, sa s tebou podeliť o to, čo viem. Táto otázka je veľmi vážna a vyžaduje si skutočne veľmi citlivý a profesionálny a žerudovaný prístup, aby sme to mohli nejakým spôsobom posunúť aspoň z bodu A do bodu B. Lebo táto problematika sa nedá vyriešiť za 1-2 roky, je to beh na dlhé trate. Ľudia, ktorí sú v tejto ťažkej situácii životnej a skutočne podľa Atlasu rómskych komunít, ktorý máme na Slovensku k dispozícii a používa ho aj vláda Slovenskej republiky, je viac ako 1000 takýchto lokalít na Slovensku a žije v nej niekoľko desiatok tisíc ľudí, ktorí trpia, sú bez vody, elektriny, práce, čiže bez základnej infraštruktúry a skutočne trpia. Čo ty ako osoba môžeš urobiť? Už to, že ťa to zaujíma, to, že si nás navštívila, že si nás oslovila, je pre nás určitý bod takej podpory, takej ľudskej podpory, takého občianskeho aktivizmu. A ja si veľmi vážim, že ťa tá téma zaujíma ako človeka, ako Slovenku, pretože si myslím, že keď ľudia budú prejavovať záujem o túto tému a budú sa dopytovať, ako je možné, že sme sa dostali do takéhoto stavu, tá problematika, otázka sa bude vnímať celkom ináč. Takže veľká vďaka. Čo sa týka samotného Mašličkova, rozprávame o lokalite na východnom Slovensku v rámci mestskej časti v úvodzovkách Luníka 9, ktorá vznikla asi v roku 2013 a oficiálne štatistiky v podstate nikto nemá, keďže ide o nelegálnu osadu, ale čísla sa pohybujú od 150 do 300. Čiže veľká skupina ľudí, ktorá tam je. A prezentuje sa to ako lokalita, ktorá vznikla po búraní bytoviek v mestskej časti Luník 9 a tí ľudia nemali kde ísť, tak sa jednoducho uchýlili k týmto provizórnym obydliam, ktoré nazývame chatrče. A tie bohužiaľ sú v takom stave, akom sú. Ale čo je veľmi dôležité povedať pri tomto rozhovore, čo môže byť aj pre teba veľmi nápomocné a pre ľudí, ktorých to zaujíma, je to, že toto nie je problematika Rómov. Toto je problematika chudoby. Chudoba nemá farbu pleti. A jednoducho to treba riešiť ako problém chudoby a ľudí, ktorí sa dostali do toho pásma extrémnej chudoby, viacgeneračnej chudoby a
pomôcť týmto ľuďom ako ľuďom, pretože toto nemôže mať etnický podtón, pretože to vyvoláva ďalší problém, ktorý tu máme, a to je nevraživosť. Tí ľudia sa navzájom potom nenávidia a vznikajú tu všelijaké neduhy, ktoré sú voči rómskej národnostnej menšine. Ale rómska národnostná menšina s touto chudobou nemá nič spoločné. Je to konkrétny problém, konkrétna rodina, konkrétny jednotlivec, ktorý sa dostal do toho problému, a spájanie etnicity s otázkou chudoby je veľkým omylom a chybou. Preto my vždy upozorňujeme ľudí, aby to nevnímali ako rómsku problematiku v úvodzovkách, ale ako problematiku chudoby. A my sa veľmi tešíme, keď je veľmi dobré, Ivka, že si prišla a že sa o tom môžeme porozprávať, pretože najhoršie je, keď sa niekto začne zaoberať týmto vážnym problémom a učí sa za pochodu aj s veľkými chybami. A keďže ide o ľudské bytosti, tak my musíme byť veľmi opatrní, musíme byť veľmi citliví a máme pristupovať k tejto veci veľmi zodpovedne. A je tu mnoho organizácií, mnoho jednotlivcov, ktorí sa zaoberajú tou problematikou, ale potrebujú pomoc. A práve tvoj záujem a tvojich priateľov túto tému je bálzamom na dušu pre ľudí, ktorí sa zaoberajú túto problematikou, pretože oni sa dostávajú do takého uzavretého kruhu a práve prístup ľudí ako ty môže priniesť nový vietor a nový pohľad. A preto veľká vďaka, verím, že tvoj záujem sa spojí aj s reálnymi dopadmi pomoci. A za to veľká vďaka. Aj práve v tomto období vidíme v meste, v Košiciach, v uliciach veľa mladých rómskych detí, ktoré sú vystavené takému tu žobraniu povedané a počasie je veľmi neprivetivé. Čo si myslíš o deťoch, ktoré sú vystavené vlastne v uliciach takému tu nebezpečenstvu? Osobne môj názor je, že je to neakceptovateľné a toto nemá čo robiť v civilizovanom svete, kde idete na vianočné trhy alebo sa idete prejsť po mestia, užívate si tú nádheru tých krásnych prerobených ulic a budov, krásnych ľudí a naraz zistíte realitu tej druhej strany, že príde ku vám nejaké pekné dieťa a povie vám, že poprosím vás o pomoc, o nejaké drobné, o nejaké jedlo. Je to strašné. V tomto prípade väčšinou reagujeme tak, že dáme nejaké drobné alebo kúpime nejaké jedlo a máme všelijaké pocity výčtiek, máme pocity, že to bude zneužité, že tie deti sú zneužívané. Má to veľa tých zákulisných pohľadov a táto problematika je veľmi vážna, mala by sa riešiť, ale osobne patrím k ľuďom, ktorí toto neakceptujú. Jednoducho, toto je vec, ktorá by mala byť okamžite riešená, pretože tieto deti nemôžu trpieť za chybu rodičov, aj keď aj tí rodičia sa narodili do chudobného prostredia, ide o viacgeneračnú chudobu, ale v tomto prípade ide o zneužívanie detí. A toto nemá čo robiť v civilizovanom svete. A ja som ostro proti tomu. A verím, že mesto Košice a ďalšie mestá budú intenzívne pracovať na to, aby sa vypracovala stratégia pomoci a riešenia tohto stavu. Aj čo sa týka nelegálnych obydlí, aj čo sa týka prosenia o pomoc na ulici, čo sa týka peňazí a stravy zo strany detí, ktoré nazývame žobraním, čo aj je žobraním. A je to neprípustné, aby v Európskej únii takto žili ľudia. Súhlasím s tebou. Na druhej strane, aký máš názor na problematiku neustále pribúdajúcich osád vlastne v okolí Košíc, hej? To sú všetko stavby, ktoré sú dosť nebezpečné, hlavne pre osadníkov, teda pre Rómov, ale takisto pre okolie Košíc. Bohužiaľ, tí, ktorí bývajú v týchto osadách a ktorí aj bývajú pri osadách, trpia. Tie sociálno-patologické javy sú tam zjavné, je to veľký problém a musím povedať, že v tomto prípade zlyhávajú mocní, pretože tí, ktorí žijú v tých osadách, to nevyriešia. Toto musí ísť zhora nadol a musí tam byť jasne povedané, čo ideme robiť, ako ideme pomáhať. S jasnými pravidlami a povinnosťami.
Ja som proti tomu, aby sa aj toto riešilo ako rómska problematika, pretože ja si myslím, že to je omyl. Správne pomenovať veci, ktoré ideme riešiť, je prvým bodom úspechu. Že vieme, čo ideme riešiť a komu ideme pomáhať. A hlavne som presvedčený o tom, že táto problematika chudoby sa nemôže týkať len tých ľudí, ktorí žijú v tých osadách, ale má to byť o ľuďoch na Slovensku. To znamená, že keď ideme pomáhať rómskej národnostnej menšine, tak jej neideme pomáhať ako rómskej národnostnej menšine, ale ako občanom Slovenska. A keď pomáhame občanom Slovenska, ktorí majú ten istý občiansky preukaz ako hoci ktorý iný v Bratislave alebo v Košiciach, tak sa k tomu takto musíme stavať. A toto je podľa mňa prvý bod začatia riešenia tohto problému a tejto otázky. A ľudia, ktorí žijú v týchto nelegálnych osadách alebo v týchto komplikovaných miestach na Slovensku, a je ich naozaj mnoho, a stále sa to zväčšuje a zväčšuje, sú spojené s chudobou a dovolením, že to dovolíme. Pretože my ako spoločnosť sa k tomu musíme postaviť zodpovednejšie. My s tou skupinou ľudí nemôžeme až tak hazardovať. My nemôžeme tento problém nechať 10, 15, 20 rokov rásť a potom to chcieť vyriešiť za rok nejakou stratégiou. Nedá sa to. Jednoducho pozastavenie, vytvorenie pracovných podmienok a tí ľudia nech sa starajú sami o seba. To je základný bod riešenia tejto problematiky. Dať týmto ľuďom pocit človečenstva, ľudskosti. Pretože ja si myslím, a som presvedčený o tom, tak som aj vychovaný, kto má prácu, dokáže dôstojne žiť. A pre mňa je najdôležitejšie pre týchto ľudí vytvoriť pracovné podmienky a dostať ich na trh práce, aby sa mohli o seba starať aj o svoje deti, pretože rastúci počet týchto ľudí v osadách je neakceptovateľný. A pýtaš sa veľmi správne a mňa veľmi teší, ako sa ty na to pozeráš a ako sa pýtaš, pretože to svedčí o tom, že teba to jednoducho nielen zaujíma, ale aj ťaží. A my sme sa mnohí dostali do stavu, že sa za túto vec aj veľmi hanbíme. Pretože vidieť takto trpiacich ľudí bez vody, elektriny, základnej infraštruktúry je niečo, čo, ako si povedala, v takých obydliach bývať je aj nebezpečné, ale aj nedôstojné. A môže tam byť síce krásna láska rodiny, ale ten pocit bezpečia a komfortu a výchovy je jednoducho nemožný v takýchto podmienkach. A nemôžeme očakávať, že z takýchto priestorov vyjde skupina ľudí, ktorá bude použiteľná na trh práce, pre procesy, ktoré znamenajú integráciu a podobne, pretože je to začarovaný kruh problémov. Takže jedine postarať sa o to, aby ľudia mohli pracovať a následne sa starať o to, aby tam fungovali pravidlá, nie zákon džungle. Ja ako predsedníčka občianskeho združenia Ženy na ťahu by som ťa rada požiadala spolu s mojimi priateľmi, ako môžeme aj my pomôcť a prispieť zlepšeniu tejto situácie, aké návrhy alebo spoluprácu by si nám mohol posunúť, aby sme mohli pomôcť aspoň v začiatkoch. Je veľmi dôležité, aby ste sa maximálne oboznámili so situáciou v meste Košice, pretože toto vás asi najviac zaujíma, táto naša lokálna záležitosť, lebo je to celoslovenský problém a otázka, ale v rámci územia Košic fungujú určité štruktúry, ktoré sa týmto majú zaoberať. Máme dokonca splnomocnenca mesta Košice pre otázky marginalizovaných rómskych komunít, takže by som odporúčal určite nadviazať, ako ste s nami nadviazali komunikáciu, za čo veľké ďakujem, aj so samosprávou mesta Košice, mestskou časťou a s organizáciami, ktoré sa zaoberajú charitou, pomocou, sociálnymi vecami, kultúrnymi vecami a snažiť sa byť nápomocný aj čo sa týka tvorby projektov a čerpania projektov, pretože projektovými vecami vieme rýchlejšie a efektívnejšie pomôcť, ale je dôležité, aby sa komunikovalo so samosprávom a odborom sociálnych vecí a bytovej politiky na magistráte mesta Košice, ktorí aj majú pracovnú skupinu a zapojiť sa a požiadať pána primátora, aby vaša organizácia bola zapojená do členstva
tohto poradného orgánu. A máme tu veľmi kvalitného splnomocnenca pre túto otázku v meste Košice. Je to skutočne erudovaný pán Gejza Adam a bolo by dobré, odporúčam sa s ním stretnúť, pretože on má veľmi dobre naštudovanú problematiku územia Košic a všetkých nelegálnych osád a budem vám vedieť byť maximálne napomocný pri tvorbe pomoci aj štruktúru, ktoré máte vy v predstave, že by ste chceli byť nápomocní a myslím si, že takouto komunikáciou a naštartovaním sa viac pomôže ako poškodí, lebo niekedy, keď človek chce veľmi pomôcť, tak ten terén si vyžaduje určitú odbornosť, takže vám odporúčam určite sa stretnúť aj s pánom splnomocnencom a navrhnúť mu body, ktoré by mohli pomôcť týmto ľuďom, ktorí žijú v týchto nelegálnych osadách na území Košic. Ďakujem veľmi pekne, Ivko, za tieto vyčerpávajúce informácie. A musím povedať, že si mi dostatočne vysvetlil problematiku celkovo, nie iba východného Slovenska, ale celkovo v našich regiónoch. Som veľmi rada, že sme sa mohli stretnúť a že si mi mohol povysvetľovať niekoľko oblastí a problematík, s ktorými sa potýkame na Slovensku. Som rada, že takíto ľudia ako ty sú medzi nami. Ďakujem pekne. A verím, že keď sa spojíme a budeme sa snažiť spoločne riešiť tieto veci, tak môžeme byť nápomocní nielen v Košiciach v tejto problematike, ale aj na celom Slovensku. A takto by sme mohli prispieť k zlepšovaniu tejto situácie v našej krajine. Ivka, musím ti úprimne povedať, že za tých 25 rokov som sa málokedy stretol s tým, že by z tvojho prostredia bol taký vážny záujem o túto vážnu tému. Za to si minimálne zaslúžite ako organizácia, ako osoba veľkú pochvalu a vyjadrenie veľkej vďaky. Je veľmi dôležité, aby ľudia ako ty, ktorí pochádzajú z dobrého prostredia, sú erudovaní, vzdelaní, pracovití, sa zaujímali o veci verejné. Pretože táto otázka sa týka nás všetkých. Nie je to otázka Rómov, nie je to otázka nejakej jednej národnosti, ale je to otázka chudoby. A to, že ťa zaujíma chudoba, to, že vašu organizáciu to zaujíma, chcete pomôcť, je veľmi chválihodné. A ja sa veľmi teším, že na Slovensku dochádza k takým prelomovým veciam, že ľudia prichádzajú a sa pýtajú na základe toho, že videli video na sociálnych sieťach a podobne. Je to určitý proces toho takého obrodenia v tej téme a ja sa veľmi teším a som veľmi vďačný, že si prišla, že zastupuješ svoju organizáciu Ženy na ťahu a že chceš podať pomocnú ruku či mestu, či samotnej komunite, alebo tomu Slovensku, našej krajine, našej domovine a že ti to nie je jedno. A čo je veľmi dôležité, že chceš a chcete. Lebo to, keď niekto chce a chce pridať ruku k dielu, je to, čo si my najviac vážime. Že vám to nie je jedno, nie ste ľahostajní, že prejdete okolo problému len tak a je to vzácne. A preto veľká vďaka a veľký rešpekt. Dovol mi poďakovať ti za to, že si prišla. Pozdravujem celý tvoj tím vo vašej veľkej organizácii, ktorá chce pracovať. My vám ako organizácia, takisto ja ako osoba budem sa snažiť byť maximálne nápomocný, či v projektoch, alebo v stratégiách, alebo v kontaktoch. Rád vám poskytnem každú jednu konzultáciu aj pomoc, pretože to tak či tak robím. A čím viacej ľudí z majority sa bude zaujímať o to, ako to bude fungovať, ako to bude vyzerať, ako tu spoločne budeme existovať, o to lepšie pre krajinu. Veľká vďaka, Ivka. No a podobne, ja ti tiež veľmi pekne ďakujem a vážim si, že si mi poskytol všetky tieto informácie a s takou ľahkosťou si ma previedol touto témou. A verím, že aj naši diváci, naši priatelia a kamaráti nám budú nápomocní a budú vedieť sa realizovať aj v pomoci. Určite áno, myslím si, že veľmi veľa ľudí sa nájde v tvojich slovách, aj v mojich slovách, a aj v myšlienkach, aj v činoch a myslím si, že sa staneš veľmi pozitívnym príkladom pre mnohých, ako sa nebáť, osloviť a začať, lebo to začať je najdôležitejšie. Ďakujem pekne, Ivka.
to, že majorita prejavuje záujem, je z môjho pohľadu veľký progres a posun v tejto problematike. A tieto publikácie verím, že ti budú nápomocné pri čerpaní informácií, pretože sú to vzácne, nie veľmi ľahko dostupné publikácie a dostanú vás do sveta, toho ťažkého sveta, ktoré je na Slovensku, je to súčasť, je to realita a myslím si, že ti veľmi pomôžu v pochopení a v napredovaní celej tej veľkej vízie a odvahy, ktorú tu prezentuješ. Ďakujem pekne, Júka. A ja ďakujem veľmi pekne a som rada, že sme sa videli. Takisto.